Prosím ťa, nejaký čaj. My dohodli, že na tých niekoľko minút sa teraz nebudeme rozprávať o čajoch, ale oni hovoria, koľko ste spolu 20? Skoro 30. No, skoro 30 rokov. Vy ste už asi tiež veľa vecí pri čaji prebrali však? Ale áno. No, ale áno. Aj takých tých, na ktorých sa dá vylamať krk v manželstve? To nie. To nie? Pri čajoch takto nie. Ja by som povedala, že mužov treba hničkať bándy, ako vyslovene neriešiť stále nejaký problém, ktorý povedzme existoval, ak existujú šiaru, áno, na pozitíva. Oveľa horší by mohol byť ten vzťah. Treba si to užiť taký, aký je. A každý muž je dokonalý, nie iba tam nejaký vysnený, ktorého možno aj tento tu dá, ale zadaj. Ja občas hovorím pri čajoch, ktoré súvislosti nie s rodinnými vzťahmi, ale hovorí, že čaj dáva čara priateľov. To je veľmi dôležitá vec, nie aby človek ponáhľal. Jasné, že dnešná doba je veľmi rýchla, ponáhľa na veľa starostí. To má každý. Mne sa strašne páči, keď by ste boli v Indii a na Srí Lanke, tam sú také tie chrámy a keď chcete do toho chrámu vojsť, tak tam je taký veľký kameň, volá sa Moonstone. A v tom kameni sú 4 zvieratá. Je tam slon, kôň, lev, čierny. Vyvolá sa nasleduje slon, kôň. Slon znamená narodenie šťastie. Veľa ľudí zberá všelijaké sloníky, lebo to dáva šťastie, to narodenie. Kôň, hovorím, to sme všetci tí, čo sme po revolúcii, všetci bežíme ako kone, aby sme všetko stihli, určite má každý veľa povinnosti, kedy koncert, kedy vystúpenie, kedy všetky ďalšie veci. Keď človek zmúdrie, alebo keď to zvierazne stal sa levom, už nebeží. Hej. A má zároveň silu však. Presne tak. U nás samozrejme je silu v pokoji. A to mnohí z nás nemáme. A to je škoda. K tomu vlastne aj ten čaj speje, aby sme boli silní, ale pokojní. Nebojovali. U nás je smrť veľmi krutá, pretože máme to osobné pocity. U nich to trošku ináč funguje, pretože oni vedia sa potom človek prevtieť reinkarny, pretože potom v čiernom bybolovi ide opäť slon. Takže ak sa dá, ja doporučujem, ten čaj sme videli, že strašne krátko trvá. Aj malá chvíľka urobí strašne veľa. Človek má počítač a on vie, keď tam ten počítač pokazí a ho reštartuje, takže ten počítač väčšinou funguje. Popíjanie čaju je taký malý reštart v našom dni a ja by som vám prijal strašne veľa takých malých reštartov. No, to ste krásne povedali. Ja navrhujem, aby sme si spoločne pozreli jednu výbornú dokrútku, aby sme doplnili všetky zaujímavé informácie o čajoch. Tak poďme na to. Legenda hovorí, že prvým človekom, ktorý ochutnal čaj, bol čínsky cisár Shen Nung. Písal sa rok 2737 pred Kristom. Cisár sedel pod divým čajovníkom a oddychoval. Vtedy mu do vriacej vody spadlo niekoľko lístkov. Zaujala ho zvláštna vôňa a chuť. Do Európy čaj priviezli holandskí obchodníci až v 17. storočí. Zakrátko sa stal obľúbeným nápojom, no dostupným len pre ľudí z vyšších kruhov. Zo starého kontinentu sa čaj dostal aj za veľkú mláku. Jeho konzumáciu na istý čas zastavil tzv. Bostonský čajový večierok. V bostonskom prístave americkí obchodníci prezlečení za indiánov potopili privezené dybny s čajom. Protestovali tak proti zvýšeniu dane za čaj, ktoré požadovala Veľká Británia. Aby si čajovníkové lístky zachovali najlepšiu chuť a arómu, vyžadovala sa jeho okamžitá preprava a spracovanie. Vznikli rýchle prípery, plachetnice, ktoré doručovali najnovšiu úrodu. O tom, či z čajovníkových lístkov bude zelený alebo čierny čaj, rozhoduje technológia spracovania. Vedecké štúdie dokázali, že napríklad zelený čaj znižuje nebezpečenstvo rakoviny. U nás sa obľúbe tešia ovocné a najmä bylinkové čaje. S čajovníkom nemajú nič spoločné, udomácnili sa vďaka svojim medicínskym účinkom. Po šalvii môžeme siahnuť, keď nám boli hrdlo. Obklady z repíka sú výborné na popáleniny a zlemojace sa rany. Silný odvar sa odporúča na klochtanie pre spevákov a rečníkov. Ľubovník bodkovaný, ľudovo nazývaný trezálka, je výborný na depresiu. Počas jesene skúste relaxovať v kúpeli z medovky. Táto bylinka s citrónovou vôňou si vie poradiť aj s vírusmi a baktériami. Ľudia s kožnými ochoreniami ocenia levandulu. Čaj z materinej dúšky sa odporúča pri nachladnutí, bolestiach hrdla a kašli. Pomáha pri nespavosti. No, s Michalom Davidom rozoberáme, že ak niekto už má právo povedať, čo si o živote 50-tník, určite však. Umantne som naznačila, že Michal môže prehovoriť o vzťahu. Počúvali ste nás pozorne? Já jsem to pozorně já jsem si několik poznatků udělal o tom, jak jste tady mluvili o tom, kdy je muž dokonalý. Dámy, není žádný muž dokonalý. Neexistuje. To Tomášovi treba povedať. Ano, Tomášovi. A to nejsem feministka, pozor.
Ani na to nevyzeráte. No. Ale musím říct, že co je důležitý, tak já mám taky vztah nádherný s mojí manželkou, už jsme spolu 26 let a zrovna při mým povolání je to, až bych řekl, skoro už nemožný v tom našem show businessu, ale myslím, že když je muž pozorný k ženě a když jsou vzájemně tolerantní si k sobě a když se oba navzájem uctívají a ctí a mají spolu skutečně hezkou komunikaci, což my máme doma, tak si myslím, že to může takhle vydržet a je to úplně v pohodě a myslím, že máme nádherný vztah a pokud mají doma tu Itálii, jak tomu já říkám, a hážou těma talířema a mají takový ty hodně energický výpady, to taky někdy není špatný, pokud se... Vy to máte doma? Ne. Nie, ako to robíte vy? My je nemáme.